podstate všetko, čo robíš ty, je niečo ako architektúra samotnej knihy. V tomto prvotnom štádiu odporúčal by si, že ešte pred vytvorením tzv. Finálneho rukopisu, ktorý pôjde a bude zaslaný do určitého vydavateľstva, teda ak si to nechce autor vydávať sám, že by si jednoducho daný autor dal povedať a oslovil odborníka, povedzme človeka, mentora, človeka, ktorý má skúsenosti a hneď od začiatku pomáha navrhnúť, ako vystavať samotné dielo, že teda aby to nebolo len taký primitívny, že máme úvod, jadro, záver, nejakú kulmináciu pomedzi to, ale že už v samotnom procese, že tvoriť s niekým. To by si videl v tom práve tento potenciál, že by sa potom vyvarovalo tomu sklamaniu, ktoré vy, možno, že naozaj, že aj máte tú silu, inšpiráciu a genialitu v sebe, ale neviete tou správnou formou, v správnom čase to doručiť správnym ľuďom. Určite, to je práve ten dôvod, prečo veľmi rád robím s prvoautormi, lebo prvoautor toto nemusí vedieť, ani si nemyslím, že sa to od neho očakáva. Keď už, ako sa hovorí, sa láme chleba a má sa prezentovať ten rukopis finálne do nejakého vydavateľstva, tak samozrejme tieto aspekty musia alebo mali by byť naplnené, aby to bolo pre vydavateľa nejakým spôsobom atraktívne. To znamená, že to, prečo je to pre mňa tak zaujímavé, je, že veľa ľudí má veľmi dobré témy, veľmi chytlavé, veľmi zaujímavé, veľmi prospešné, majú fajn príbehy alebo sa venujú veľmi zaujímavej tematike. Ale to zároveň neznamená, že ju vedia dobre odprezentovať, povedzme, aj v textovej podobe. Vedia ju možno perfektne odprezentovať cez nejaké video, cez podcast, cez Instagram, cez sociálne siete, ale keď to majú napísať, tak už to práve nefunguje tak dobre, pretože kniha je v podstate oveľa komplexnejší produkt ako podcast práve tými vrstvami, ktorými si kniha môže dovoliť prechádzať. Takže vtedy je veľmi vhodné, keď sa ten autor poradí, alebo keď sa toho autora niekto ujme, k tomu poradí a navedie. Častokrát stačí, keď je ten autor len navedený na nejakú cestičku a už si ju vie sám vystavať, alebo potom si nechá poradiť komplexnejšie a nejaký skúsený editor jednoducho tú tému vyskladá do takej podoby, aby bola vyslovene vhodná pre knižnú publikáciu.